Jedno kolíčko, poď. Pozad pomaličky zastavíme a ruky nad hlavu. Ešte 5. Sústredenie Miss Slovensko 2013 prebieha v plnom prúde. Ako vidíme, nie je to vždy jednoduché a ľahké. Dievčatá dnes špeciálne pre novinárov pózujú vonku počas cvičenia, čo v tomto počasí teda naozaj nie je to najľahšie. Synchronizovať? Tak vydržíme. Ukážkové prevedenie. Máme čas, ešte pokračujeme. Takže máte za sebou cvičenie vonku. Kedy ste naposledy cvičili takto aktívne a počas sneženia? Tak na to si nespomínam, ale bolo to si určite dosť dávno. Ja si pred rokom, ale teda nie až takto efektívne. Ja cvičím stále, ale počas sneženia nie. Tomu sa vyhýbam. Ja tiež vonka nezvyknem cvičievať. Čo bolo najťažšie z tých cvikov a naopak, ktorý ste si najviac užívali? Najťažšia bola podľa mňa kombinácia všetkých cvikov, lebo oni sú podľa mňa vymyslené tak, aby sme zabrali každú partiu a aby sme všetko cítili. Mne sa páči veľmi cviky, všetky a neprišli mi ani jeden mi prišiel taký strašne ťažký. Myslíš, že bolo lepšie cvičenie alebo tá guľovačka na záver? Ja rozhodne myslím, že cvičenie, lebo sme sa zahriali a pri guľovačke som akurát tak schladila sa dobre, je mi zima. Ja som sa guľovačky nezúčastnila, ale cvičenie bolo fajn. Ktoré partie považujete na svojom tele za najproblematickejšie? Stehna. Stehna? Brucho. Ja vám nepoviem. A naopak, ktoré máte najradšej? Farbu očí? Ja nemám na sebe rada nič. Ja mám najradšej moje brucho. Ja mám rada nohy. Svoje nohy.